Dobre, prehodil si. Ja, dosť dobrý. Jak sa volá ten taliansky povrazolezec? Ideš, Miško, neboj sa. Pred ňou, tak, pred tým. Jenta, kde sa rie? Kurva, nemá tam inú trať. Neboj sa, pohode. Nemôžeš ísť poza to, Mišo. Miško, popredu, dopredu nožičky. Predtým, no. Tak. Dobre, super. Neboj sa, si dobrý. Neboj sa, musí sa prechytiť. Rukou. No. Výborne, výborne. A hneď sa chyť za to zadné. Dobre, dobre. S nimi sa tu rozťahujú. Poď ďalej, nestoj. Nestoj, musíš ísť. Tak. A ideš. Dobre, ideš. Výborne, výborne. Nestoj. A ideš. Ďalej. Nohu daj pred to, tú pravú. Neboj sa. Dobre. Normálne je mi z toho zle, ak sa na to pozerám. Poď, nestoj. Keď budeš stáť, budeš mať málo síl. Dobre, výborne. Jo. Však ja viem, čo ja som to robil. To si zvyk. Ale malý. No a jaký malý, však je gymnasta. Za 3 € si pekne zaleze na lane. Dobre. Dobre. Á. Dobre, neboj sa, však je istený. Haló! Mišo, super!